Video sa volá Keď sa ti pokazí auto? 10:40 do Žiliny. Ide sa do roboty. Čo je zas? Svätá Mária Antoinette Nazarická. Super. My summer car. Chris, ahoj. Mu mne žela, prosím ťa. Super. Čo teraz akože mám robiť s týmto? TDI. Ja mám diesel. Thank you. Odkedy? TDI, ja mám diesel odkedy? To je koko. Že ja mám diesel odkedy? Čo akože teraz? Ja nerozumiem. Mali ho prestať. Dobrý deň, prosím vás, pán snowboardista. Nevyznáte sa na mnou autách? Mňa vôbec nejde naštartovať. Pán snowboardista! Dvaja očko, či na to nekúknete. Jasné, čo je problém, nejde naštartovať. Nejde naštartovať vôbec a som dneska zistil, že mám diesel, to som na výho vôbec nevedel. A nejde to, no. Si skúsli trošku namazať hlavný spoj ventilu? To som neskúšal. No ja by som v prvom rade si naolejoval tyč a vrazil vám ju tam. Vašu tyč? Jasné, koho iného. No okej. Okay. A fakt natvrdo a uvidíme, čo to spraví. Tak ma napadlo. Keď môžem povedať, tu máte baterku. No, takže sa vyznávam, takže nie som žiadny podvodník. Ja neviem, napríklad, že nemôže to byť s týmto niečo. Ukážte. Čo sa strácháte, pane? Dobre, nechcete ešte pozrieť do motora náhodou, možno čo zistíte. Podľa mňa nezistíme. To bude niečo závažnejšie. Ale okay. Keby to ideme prebrať do vnútra, do tepla. My dvaja do auta. No. No. Poveď. Kde to chodí? Nie, tak už sme si jebli, fakt. To som fakt nečakal, že to bude tak ľahko s vami. No nerozumiem, že ako mi pomôžete znútra opraviť auto. A čak, nehrajme sa na to, že je problém v aute. Chceli ste sa mu sexovať, ne? Jako? Daj si dole tú bundičku, pani. Čo je ako? Však ja sme kúkali, že ma chcete jebať. Prestaňte ma búchať. Ja mám pokazené auto, a normálne som sa, aby ste mi pomohli. Ja nemôžem vám ide. Jasné, pokazené auto, to, už to nemusíte hrať. Halo, už som tu. Vyzlekaj sa, šup. Pustí ma! Daj bulky. Si chlap, máš 117. Myslíš, že chcem s tebou súložiť? No, myslím. Hnusák, hnusný, parazitický. Še, ukáž gulky, ty koko. Ber si tú bundu a zmizni. Počkaj. Ber si bundu a zmizni. Uchylák. Čo? Ale vy ste máme mrkali a... Ja mám pokazané auto. Jaj. Ty koko. Tak to meč nikto neodmietol. Tak aspoň volí za milote. Zmizni. Jaj. Nejedne. Všade sa mi buk. No. Kukvice skurvené, no? Vitru. Tak si ma dobre zamúšal. Prosím? No tak... Láska, on bol úplne nechutný, on ma tu chcel vyšukovať v našom aute, vzadu. V našom aute. Prisahá Bohu. To som bol ja. A prečo ste ma odmedli, keď ste gej a máte tu partnera? Prosím? Však ja som chcel s vami len... No dobre, trošku a... Partnera? Čakaj, to je moja manželka Luisa, pozrite sa na ňu. Manžel? Elina? Ježiš. Ty mi na manželku ešte ideš nadávať, že vyzerá ako muž, hej? Nevyzerá. Modelka. Mizni! Kukvičak drzí s plnými vajcami. Láska, ty že vyzerá ako muž? Vyzerám. Ty vyzeráš ako muž? No vôbec! Ty si krásna 193 cm žena. Toto je moja Luisa! Pre všetkých hajzlov! Poď, láska. Pre všetkých hajzlov. 190 cm alebo vždy. Teraz to mám ja v rukách. Takže poviem, teda čo poviem, to budete robiť. Dobre. Sosajte si. Kto? Sosajte si.
Kvôli. Kvôli videu. To sú kokoči celú zase, to je to ľudia. Ja! To sú kokútci. Dobré video. Môže byť, oni vedia z totálnej pičoviny spraviť jebu. To je super. To je talent ako kot. Dobre, chlapci. Hello, hello. Mirage. Mirage. No, ja ho tam dám. Mňa to isto kikne teraz. Nechikne? Dobre. Ukáž gulky. To bolí za 20 bitov. Podobá sa na sestrné auto. Čo sa podobalo na sestrné auto? Kto? Či? Rešpekt, že dávaš tu 24 jak nič. Hajzel, a tak posledné 2 hodinky som taký rozjebaný, ale tak spravím kávu a pohoda. Inak, vieš, kedy to bude také kritické? Okolo 6 ráno. Do 9 do rána som tu, do soboty, a okolo také 6 to väčšinou býva kritické, ale dám si kávičku a pohoda, to zvládnem. Každý mesiac 24, jop. Máte, na Igu som ti poslal screen z Edu? Potom, keby si len tak pozrel, by som bol rád. Z akého Edu, to je kurva čo? Čo to je z Edu? 30 fragov incoming? Chlapci, no to neviem, či 30 fragov incoming. To vám neviem slúbiť. Kávičku a ja trávičku. Chris? Však každý to svoje, bro. Edu page? To je čo? Eda školy. Stránka. No tak to teda nejdem googať. Takže ty si mi poslal stránku normálne zo školy a ja to mám ísť pozrieť. A ty ma chceš prijebať? To nejdem teda pozerať, fakt. Na školu ma nezbalíš, no. Viktoritko, líza 20 bitov. Ešte raz. 30 fragov incoming, hej no, to isto. Ocko, ľúbim ťa, nebol by subs. Subs? Dávam oboje na jednou, Chris. Káva. Niekto si dáva kávu s cigaretou a Chris si dáva kávu s jointom. Dobre. Dobre. Elektronická žiacka knižka. Chalek, za mojich čias sme nemali elektronické žiacké knižky. Za mojich čias sa vyťukávali normálne ešte známky do kameňa, rozumieš? Holubom sa posielali. No, ešte holubom sa posielali domov, akože výsledky. A za mojich čas, keď sme písali diktát, to trvalo jebeti, my sme diktát písali aj týždeň. Rozumieš? Ona diktovala normálne a my jedno slovo do veľkého kameňa sme ťukali, ty kokot. Vždycky taký klin si dostal na kladivku a ťukal si. Vieš? Že Adam ľúbi mamu a ťažké to bolo aj kokot vždycky. Narobený som chodil z tej školy, to bolo v píči. Zase klameš, lebo za tvojich čas sa po prvej hodine utekalo. Hej, no, za mojich čas, ako prvá hodina, išiel som do píče, druhú, no jasné. Na čo tam budem toľko dlho času strácať? Tak som tam išiel vždycky stratiť len nejakú hodinku, dve. Ale niekedy som tam bol aj dokonca, samozrejme. Na veľkosti. Ale niekedy nie. Často záleží. Bank! True! Konečne peniaze došli na účet, má to haha. Takto som ho dopichal, kuko, to som to jak prekotilo. Ruských ďakujem za 8 mesiacov, 8 cm bicep, za 8 cm zicina, posiaka ANCP ruských. Ruských ďakujem. Vítaj späť, bratu. Pozri stávku, aká je stávka, chalani? Mirec, ahoj. Či vyhrajeme Mirec? Či vyhráme mi rage? My sme CTčka, takže by sme to mohli dať.